Takže já vás vítám u speciálu s Robem Pukačem, který dokázal na turnaji v Bratislavě zvítězit nad divočákem Menningem, takže probereme zápas, probereme možná i Cage Game a nový projekt Roba Pukače, což je nový podcast, k tomu se všemu dostaneme. Zdravím páni. A já taky zdravím, děkujeme, že jsi na nás našel čas, Robo, a můžeme asi rovnou jít na to, co tomu utkání předcházelo, protože byť jste nebyli vlastně hlavní ani ten co-main event, tak vaše utkání rezonovalo tak nejvíc, hlavně skrze i Menningovu cestu do Bratislavy. Vlastně v celém tom průběhu si působil, že si hodně nad věcí, že to s tebou vůbec nic nedělalo, až do toho úplně závěrečného staredownu, kde to vlastně působilo, že to tak celý už přerostlo přes hlavu. Tak já se rovnou zeptám, v tomhle momentě, který v uvozovkách obletěl svět, že jo, protože se to hodně sdílelo, to, jak jsi tam zakřičel, tak to už byly nějaký nervy, nebo si to trošku i přihrál, řekněme? Vieš čo, bol som taký, že celý čas som bol taký kalkulovaný, že som si povedal, že presne som vedel, že odo mňa on chce tú reakciu, ale hral som aj ja s ním takú mentálnu hru, že som vedel, že čakal od toho, že sem dojde akože také veľké halo, že budú nejaké reelská, vieš, že toto. A ja som ho naopak chcel tak stopnúť tým, že vlastne vyšiel z tej komfortnej zóny, musel opustiť na chvíľu ten tréning, musel sa sem jebať, vieš, lebo ja už to mám zažité, ja viem, čo to je, keď musíš ísť natáčať na deň, na dva, s Ekerlinom, s Kozmom, vieš, a s Kinsom tieto pičoviny, že jak to vytrhne z toho režimu, ale zase keď to dobre dopadne, tak z toho aspoň máš teda to promo a tak ďalej, tak ďalej. Tak jemu som chcel také trošku spraviť nervy, že došiel som tam, všetko som si splnil, ale vlastne nechcel som dať ani ten pohľad, ani nič, nech nemá čo čítať, nech z toho ostane taký, že som išiel ak keby viac menej nadarmo, vieš. Takže čo si myslím, že sa v konečnom dôsledku akože aj podarilo, lebo som videl, že je z toho nervózny, že ani si nedám dole tie okuliare, nič, aj to som mal naschvál, taký, že nech mi ani nevidí do očí, vieš, nech nemá z toho žiadnu reakciu. Vlastne potom už na konci, ale na druhú stranu som zase nechcel ho dostať na koňa, že nech si nemyslí, že som nejaký dosratý alebo niečo, čo si akože nemyslím ani, že si myslel, ale mohol podľa mňa nadobudnúť taký pocit, že akože sa mi tak dostáva do hlavy. A potom už na tom vážení som bol taký, že už som vedel, že zajtra sa to ide diať, tak už som trošku popustil tie emócie a ja, čiže nebolo to jak keby hrané, ale nebolo to ani také, že by som mal akože nejaké úplne brutálne nervy, ale už som bol taký, že ak som tam cítil tých ľudí, tak som už nechcel, nech pred mojimi ľuďmi ma tam sáče. Vieš, že kým sa kúkame, tak hej, ale keď už ma tam sáče, tak už sa preukážem akože aj ja, ale vedel som, že už zajtra je zápas, že už nemusím od toho absolvovať navyše. Vedel som, že to verejné váženie je posledná konfrontácia pred zápasom, ako keby, vieš. Než to ešte na tom Slavíne, keď sme boli, tak som nevedel, koľko takýchto kokockých momentov bude. Vedel som, že bude jedno váženie, druhé váženie, či ešte niečo nevymyslia. Vieš, že som vedel, že toho bude veľa, tak som si takú vnútornú energiu ako keby šetril, vieš, lenže už na tom vážení som vedel, že už som najedený, napitý, už ma nečaká žiadna práca okrem toho zápasu, takže tam už som si mohol dovoliť ako keby to trošku tak pustiť. Hlavne nech aj on má niečo zo mňa, lebo chcel som mu ja ukázať tú moju energiu, aby pochopil, že nijak z neho nejsom dosratý ako keby, a myslím si, že sa mi to aj podarilo, že bol taký, že myslel, že to bude celé také cuknuté celý čas, ale aj ráno na tom vážení tam neboli sme akože takí divokí, ale niečo sme si tam povedali, ale však tam si vyflusnutý, vieš, ale po obede som chcel nech vidí taký, že vôbec tam je akože nejdem sa na ňo iba pozerať, alebo že bez nejakej emócie, vieš, takže som hral aj ja s ním keby takú hru trošku. Ale a jak vlastně bylo těžký právě udržet ty nervy před tím zápasem, že víme, byl v nějaký kavárně, do který asi chodíš, i vlastně bylo jako veřejný tajemství, nebo vědělo se, že mu ten výlet zaplatil Octagon, že vlastně jsi to bral tak, že oni berou toho soupeře do Bratislavy, aby ti tam dělal nějaký brikule, tak bylo těžký se vlastně jako udržet, nebo jsi to prostě bral nad věcí, že mu nedopřeješ tu zpětnou vazbu? Akože mal som trošku nervy na to, vieš, lebo niekto mu musel povedať, to je tá obľúbená kaviareň. Určite nekúka moje storky, koľko ja tam chodím do kaviarne a ja nedávam moc ako storky každý deň, ja tam idem raz za týždeň, za dva, vieš, že to jednoducho niekto mu to musel celé povedať, niekto to celé musel pripraviť, vieš, a to ma trošku tak sklamalo, že chápem, že chceli spraviť promo, ale prišlo mi to tak, že bolo tam plno dobrých zápasov, ale nedalo sa okolo ho oprieť, lebo proste, čo si budeme hovoriť, že tí ostatní ľudia to keby asi nevedia moc spraviť, vieš, a jak keby už im horelo pod zadkom, bolo málo predaného, tak sa chytili, že jediný, kto je do hry, som ja, ale vlastne ma hnevalo, že ja som si mi od začiatku, ja som pri Bratislavský, vieš, že mali podľa mňa nejak supportnúť
mňa, než to, jak keby jeho nechali spraviť takúto inváziu, vieš, že tu behať po mojej, vieš, kaviarni, tam ide o to, že v tej kaviarni proste robí staršia pani, čo to má, že ona mi iba píše, že zrazu tu je nejaký magor, že ma tu hľadá, neviem čo, vieš, tam ľudia sú postrašení, to není nejaká taká úplne, že nejaké kaviareň, že mladí ľudia len tam chodia, alebo tak normálne na úrovni, vieš, že one. Takže to som bol taký, že to ma trošku zamrzelo skôr za nich viacej, vieš, za nejaké zlé pocity. Takisto, že nejdem si akože úplne byť nejaký, že moralista, alebo že niečo, ale proste ten Slavín, to je také pietné miesto, vieš, že tam sú proste tí mŕtvi ruskí vojaci, čo nás oslobodzovali, že to je masový hrob, ako keby, vieš. Mhm. A on tam beha, skáče a ešte tam dojdú, vieš, natáča to, že zvolili také miesto, že ako keby mi to došlo, že uh, úplne vypli rozum len na to, aby sa predali nejaké lístky a že išli úplne cez všetky, vieš, že čiary, ak keby, ale v konečnom dôsledku však dobre predal ten zápas, aj Mhm. akože ten event určite to tomu veľmi pomohlo. Zase si môžem aspoň ja písať za to zásluhy, že bolo to na základe mňa a môjho zápasu. Ale hej, že bolo to moc a bol som taký trošku z toho, že, že neviem, či toto je úplne, že ako keby teda, keď nevieme vypredať event, tak toto budeme za každým robiť, že ďalší event, keď sa Mhm. nevypredá, že kam to ešte bude eskalovať, ako keby, vieš, mi Mhm. to bolo skôr také, ale hovorím, dobre, však už teraz je potom aj dobrá nálada, takže už som mám piči, víš, ale vtedy ma to tak trošku štengrovalo, ani ne tak kvôli sebe, ale skôr tým ľuďom okolo, vieš, Jo. že ona, že cítil som sa taký použitý, vieš, Jo. že Chápu, nikto mi hele. nič nepovedal, že iba som išiel natáčať to s tými deťami, čo sme robili ten projekt a ja som bol s malým synom, zo škôlky som ho zobral na zmrzlinu, kráčame si do štúdia a zrazu mi písali z marketingu, vieš, z vedenia, že kúkni storky, že Mening je v Bratislave a hľadá ťa, vieš, a že srandu si robia, vieš, že hľadá ma. Diga Mhm. kúkne storky a on tam fakt oné, vieš, a teraz akože na mňa jebať, ale brate, keby takto on tam beha a niekde ma stretne a ja som tam so synom a on sa bojí alebo začne mi plakať, Mhm. ja som aj nad tým rozmýšľal, ako keby, Mhm. vieš, že Mhm. a vtedy mi to došlo na šupu také, že koko, čo vám jebe, čo ste normálni, že proste mohli aspoň nejak trošku naplánovať, vieš, a na to, že zajtra odchádza, že musíme dať nejaký stand-down, vieš, že tak dojdi zajtra ráno o 9:00 na Slavín, vieš, takže my sme ráno o 9:00 po tréningu, vieš, ak máme 0. hodiny, ne, tak kokot v diete, zabitý, som utekal, Mhm. vieš, tam na Slavín. Preto som aj bol taký, akože som chcel tú show tak stopnúť, lebo Jo. som mal z toho celého také nervy, vieš, že oni vy si kokoti vyjebaní, vieš, a po tréningu unavený na diete, zabitý hneď z rána, nalačnou, vieš, tam utekam a on tam čaká, skáče, vieš, tak bol som taký, že toto je moc. Ale dobre, akože dobrá, zase pre mňa mentálna nová skúsenosť, vieš. Mhm. Myslím si, že som to zase akože využil dobre a pretavil do nejakého svojej skúsenosti ďalšej novej, takže budem vedieť na budúce. Super. No, takže myslím, že se díky tady tomu ještě je potřeba říct, že příště si by to eskalovalo, to taky je podmíněný tím, koho ti dají jako toho soupeře, že jo, Manning je ta horká hlava, takže se využil toho potenciál, takže věřím, že kdyby to byl nějaký jiný soupeř, který se k tomu nemá, tak to takhle do extrému nedostanou a přijde ti, že teda na základě, jo, přijde ti, že na základě tady toho se teda o sobě něco dozvěděl a jako něco pozitivního, že je ten tlak na to No, ja som sa úprimne na to tešil, akože v celom tomto, ja ako keď vždy v nejakej takéto situácii hraničnej hľadám ako keby, že lebo viem, že keď ma to nejak triggeruje, takže niečo mi na tom vadí, vieš, a mne presne tak, že ja som človek, ktorý ako keby nemá rád takýto konflikt, alebo niečo, alebo jak by som to povedal, a povedal som si, že dobre, že aj toto ti má priniesť ako keby tá cesta, že teraz niekto vyslovene ťa chce dobiť a je úplne ochotný sem ti dojsť normálne pod dom dobržené, proste bez ostychu do teba sácať a rýpať, že proste spoznaj sa, vieš, že aj v tomto, takže už mám zažitú aj takúto vec a je to veľmi dobrá skúsenosť, že cez to všetko je to veľmi dobrá skúsenosť pre mňa. Ty už těch zápasů máš jako opravdu velkou spoustu. Nic podobného si teda nezažil, nějakého soupeře, který by to takhle tlačil až moc, že bys to k něčemu připodobnil? No, ešte som to nezažil, vieš, takže bola to taká novinka pre mňa. A som rád, jak som to zvládol, lebo toto som cítil, že je vec, ktorá by ma... cítil som, že není mi to ako keby úplne komfortné, ale že
nevedel som, jak sa zachovať v také veci, lebo nikdy sa nič také nestalo. Ale veľakrát som sa zamýšľal, keď som videl, že niekto niekoho tak moc treštolkuje, ale že takto, že fú, že som zvedavý, jak ja by som sa v tom zachoval, vieš. Keby bol som teda nútený, úplne som sa opoznal, že vlastne aj v takejto chvíli, že viem byť akože v kľude a sledovať si svoje, takže mi to zase veľa dalo. A vlastně, když tam byl tenhle ten tlak a ten jeho trash talk a všechno, jak moc bylo těžké držet z toho gameplanu? Protože bylo asi jasně, bo my jsme počítali s tím, že samozřejmě nepůjdeš do té přestřelky, to byla vlastně jeho hra, Ne. že spíš si přesně jako dáš tu zem, tak jak jsi to nakonec jako odved, absolutně jako okontrolovaný výkon. Bylo těžké vlastně zachovat jako ty emoce a nejít třeba jako se s ním poštípat. Kámo, akože ani to nebolo ťažké, lebo ja som vedel, že to je riziko. Že, vieš, keď má niekto proste 6 knockoutov v prvom kole, vieš, že proste bol by som kokot, keby tam sa snažím, vieš, že stáť. Aj som videl, jak je naštelovaný, že jak celý stojí, že vedel som, že snažil som sa robiť proste skrátka úplne, že všetko, čo jemu není dobre. Že on je dobrý boxer, tak ja som ani len prednú neudrel, čo väčšinou ja akože si dovolím tvrdiť, že prednú mám dobrú, že ňou rád robím veci, tak som presne vedel, že to je ten typ boxera, on by radšej zhltol 2-3 moje predné a cez to by chcel kontrovať ako hoci čo iné, vieš, takže ja som preto náschvál robil ako keby veci, ktoré mu najviac nebudú keby vyhovovať. To znamená, že kopol som, ale hociak znútra, zvonku, na rebra a do toho takedown, ale ja som bol aj zosobnený s tým, že trebárs aj keby ten low kick, že netrafím, alebo tá noha preletí, alebo aj keby mi nevíde takedown, ja som s tým rátal dokonca, že aj nevíde ten takedown, lenže som vedel, že rozohrám viacej veci, na ktoré budem musieť reagovať, než to keby tam pchám len prednú, alebo nedaj Bože prednú, zadnú, že to by bola smrť, on by hneď cez to proste išiel a ešte by podľa mňa aj ucítil a videl, že mi to nevyhovuje, že sa cez to prestreluje a to by mu dalo ešte väčšiu confidence, vieš, takže preto som bol taký, že aj keď som išiel treba skopať ten low kick, nemal som vždycky pohnutku, že nech to je ten najlepšie trafený low kick, proste, že len nech chápe, že budem robiť iné veci, na ktoré mu sa dobre ako keby reaguje. Lenže potom som videl, že keď som mu kopol 1-2 low kicky, ja som videl, že mu to nekutí, že mu tak neprirodzene ho do toho stáčalo, a však s tým aj rátaš väčšinou boxerom ako keby nekutia práve, že tie nohy. Vieš, ale tam som videl, že fakt mu to veľmi nekutilo, ale musel som to dobre časovať, lebo vedel som, že nemám si ani ako moc pripraviť ten kop nejak rukami, lebo keby hoci čo začnem rukami, on sa ide prestreľovať, vieš, takže nemá to Honza rád, ale musel som to občas aj kopať samotný, ale veľmi z pohybu, vieš, lebo som vedel, že náhle by som prvé začal tou rukou, on cez tie ruky by išiel, takže som to musel trošku prekvapiť, že aj keď samostatne len noha, tak ale potom, vieš, vyšiel aj jeden takedown, potom sme stali, tak som kopol. On ma skúsil kopnúť, hneď som ho kopol na to ja. Hneď som sa pohol, vieš, čiže som to takých, podľa mňa pre neho netypických a nepríjemných jemu časoch robil tie techniky a tomu podľa mňa ako keby nevyhovovalo, že sa nevedel tak dobre presadiť na ten box. Jo, uznávám. Víš co, už to, že nad tím takhle přemýšlíš, proč ty kopy takhle dáváš, tak je to prostě jako nějaká vyšší úroveň, že jo? To, že někdy to lidi dají bez rozmyslu, tak... Že ale ja viem, čo ty tým hovoríš, že ten kop sa nemá kopať samotný, ale ne keď ty stojíš pred niekým, že stojíš pred boxerom a kúkaš a on vidí, že z celej sily ideš napráhnuť low kick a kopneš, tak jasné, že mu sa dobre kontruje, ale ja sa hýbem zo strany a kopnem ťa. Hýbem, zastavím, ty chceš udreť, ja sa pohnem, kopnem a znova sa hýbem, vieš, že nekopnem to ako keby, že samotné, ale samotné z pohybu. Vieš, že ako keby má to nějakou sekvenciu. Pořád si dělal úhly a kdyby si teda měl projet nějak to utkání, už jako v samotném úvodu byl takový takedown skočený z velké dálky, tam si myslím, že to, že už ten první vyšel, tak nějak jako nastínil průběh toho utkání a ovlivnil. Vy jste měli připravený single a jako ve směsti tak nějak vyšlo, na co si sáhnul, ne? V tom utkání mi přišlo. Áno, že ja to mám väčšinou, že neviem, že keď viem, že je nejaký súboj, ktorý budem chcieť treba, že sa má odohrávať na zemi a že mi vyjde ten takedown a že cítim tú kontrolu, tak ja už ako keby viem, že vyhrám ten zápas, lebo už viem, že keď neurobím akože nejakú marginálnu chybu,
tak mi to už neubráni, že keď som ho raz strhol, tak to jednoducho, ja viem, že na to už že možno druhýkrát treba, že nevíde ten takedown, že hneď, ale už keď som ho raz strhol a nebolo to také, že som sa tam neviem jak vytavil, že bránil, navezoval tie obrany, ale nejak náhodou na konci úplne vyčerpaní sme padli na zem, ale že to bolo také, že som ho chytil, natlačili sme sa na pletivo, urobil som jednu, dve svoje techniky a padol relatívne ľahko, tak ja som vedel, že to nebolo preto, že mne to nejak náhodne vyšlo, ale že ona to nevie dobre reagovať. A potom už keď nevedel stať ani z tej zeme, tak to som vedel, že je vybavené, lebo ľudia to podľa mňa podceňujú, ale ja mám podľa mňa hrozne dobrú kontrolu na zemi, len vždy hľadám ja v tom zápase spôsob, ako keby nech sa čo najmenej unavím, vieš, že keď to ide v postoji na vzdialenosť a prednú, tak to je jednoduchšie, než vláčiť ten súboj po zemi, lebo tam sa môžeš zapiecť, vieš, že je to také fyzicky náročné, že v postoji sa hýbať a udierať prednú je jednoduchšie, než sa s niekým kmásať na klietke, vieš, a ťahať ho tam, takže tak. A vlastně překvapilo tě, že tuším, že tam byl ve třetím kole ten moment, kdy jsi byl na pletivu, něco tam natrefoval, že jako se nezlomil úplně v průběhu toho zápasu. Čekali jsme asi všichni, že třeba to první kolo jasně tam bude nejvíc tlačit, ale že se trošku zhasne, ale přišlo mi, že docela jako držel i v tom třetím kole, pořád se snažil, byť ty si jako když tam bylo se to riziko, hned tam byl takedown, hned to bylo uhašený, ale že vlastně překvapilo mě, že se úplně nezlomil v tom zápase. Úprimne aj ja, že bol som taký, že jak prešlo to prvé kolo, hovorím, bude hotový. Ale išiel do druhého a celkom vládal, tak som bol taký, lebo na to sme aj spoliehali, aj sme ho mali vykúkaného, že nevládze podľa mňa nejakú úplne moc a respektíve aj tá skúsenosť, že nejsi v druhom, treťom kole v živote, tak vieš, že to ne. Ale na druhú stranu zase podľa mňa, že bol odhodlaný a vedel, že toto môže prísť, tak bol na to asi aj akože dobre naozaj pripravený. Ale úprimne áno, že čakal som, že nebude tak jednoduchšie, len potom v treťom kole, alebo kedy mi tam pustil taký zdvihak do takedownu, lebo ja už som zase taký, že keď ide ten zápas moc v mojej režii, dobre, tak ja mám takú tendenciu, že si tak poviem, že to je už je pohodka, že už to máme hotovo, vieš. A sa tak keby uvoľním a už, vieš, zo začiatku, ja mám taký strach, ty kokot, že ten takedown, ja tam skočím a ja ťa si budem držať za tú nohu, až dokým neskončíme na tej zemi, vieš. A potom už keď to ide moc jednoducho, tak sa viem dostať do takého režimu, že že taká pohodka, vieš, na to je dobrý ten tréner a takže hneď ti povie, že kokot, že rob, vieš, že takže potom bolo také, že raz mi jeden takedown trafil mi tam taký zdvihák a hneď v momente som si povedal, že ty debil, že uvedom sa, že ešte to je ono. Ale zase na druhú stranu ti poviem, že dostal som možno 2-3 také, že čisté údery a ani jeden ma neotriasol. Vieš, takže už som v tom treťom kole bol taký, že aj bol ten sekvencia na pletive, že niečo tam natriafal, ale to už bolo také, že už s mojím vedomím, že môžem tú chvíľu postať. Na začiatku zápasu, keby mi povieš, že postaň aspoň sekundu, že na 2-3 údery aj do dvojkrytu. Poviem, že fú, ani omylom. Ale už v tom treťom kole, keď som cítil, že aj trafil zadnú, aj nejakú prednú, aj ten zdvihak do takedownu a že všetko bolo akože natváral, nič so mnou neotriaslo, už som vedel, že tá sila není až taká a vedel som, že keď si skúsený zabalíš sa, vieš, to není také, že na 2 údery ťa hoci kto vypne, vieš, takže už som práve, že aj vedel, že keď už ma tak moc zatváral tým pohybom, tak som bol aj taký, že dobre, tak však 2-3 vyhodíš a aspoň mi zase urobíš čas, kedy ja môžem utiecť, vieš, a tam som to pokryl a zase som sa aspoň mohol rozhýbať. A tým, že niečo aj natrafal, tak zase jemu to podľa mňa dalo trošku také, že aha, ide to natrafať, tak idem zase do toho boxu a zase on pustil trošičku z toho, že zase môže prísť takedown a to zase bola moja chvíľa, vieš, takže boli tu také šachy trochu. Zeptám se, teď tady tím utkáním získal si nějaký sebevědomí skrze to, že i ty údery těch velkých puncherů v 84 dokážeš ustát a není to takový problém, protože často, když ty lidi jdou o váhu výš, tak narazí, že třeba tam ty údery jsou silnější, tady je rozdíl 7 kg, tak v tomhle tom ohledu dalo ti to něco? Akože určite, lebo aj keď akože ten Kincl, že som bol po zápase fakt dobitý, ale nebol tam akože moment, kedy by som bol taký, že nahulený alebo to otriasol, ako jedna nejaká predná, alebo tak ma tam nahulila, vieš, ale nebolo to také, že by som si povedal v tom zápase, že koko táto 8-4, že to je v piči, vieš, že skôr naopak som si povedal, že kurva, že do trány som ako kokot, ale že nič mi to nerobí, že dá sa ísť ďalej, vieš, ale veľa ľudí po zápase, že tá 8-4, to sú iné údery, ne, a tak si taký, že koko, tak sú, nejsú do piče, ani neviem, vieš, ale tu to bolo, že som si to overil, teda, že je to znesiteľné, že v pohode a skôr mi tento zápas veľa dal do takej fyzickej stránky, lebo to som bol zvedavý, lebo s Kinclom som ja iba bránil, vieš, ale akože cítil som sa v tej obrane dobre a on ešte konkrétne podľa mňa jeden z tých silovejších, že je naozaj akože fyzicky na tom dobre, čiže ale bol som taký, že tak držal ma tam na zemi, ťahal ma, hovorím, ty kokot, že
keby ja mám tých ľudí strhávať, vieš, a presne mi dobre padlo, že toto bol taký zápas, kde som nelenže vyšiel mi ten strh hneď, ale musel som trošku pracovať aj na tom pletive, musel som ten wrestling trošku aj reťaziť a takisto z tej zeme vstáť a potom sme znova pokračovať, takže skôr mi to dalo veľa také, že normálne sa dobre cítim v tej 8-4, že neviem, mi tento zápas dal také, že koľko dobrú máš aj tú zem, aj ten postoj, že ešte to môžeš normálne viacej mixovať, ešte na staré kolena budem robiť ešte väčší mix, než som doteraz robil. Vieš, že doteraz som mal pocit, že ja z každého trošku viem, ale vždycky som mal taký gameplan, že nejakú konkrétnu vec som robil. A teraz som dostal normálne až takú chuť, že ďalší zápas budem normálne jojo mixle pixle, čo sú ti cukriky, víš, všetky chute. Tak taký bude ďalší zápas. A když si u dalšího zápasu, tak se nabízí, nadhodilo se na tiskovce samozřejmě i skrze Cage Game a vlastně informace Ondry, že by Andrej Kalašník šel do střední váhy. Je to něco, co by tě jako zajímalo, že Andrej i takový vyvrcholení toho projektu, že by se ty trenéři, řekněme, utkali třeba výhledově? Určite áno, len ja som nikdy nečakal, že by išiel do 8-4, že som mal pocit, že on vždy tú váhu spravil v pohode a nikdy som ho to nepočul robiť, že dokonca keď sa začínal ten Cage Game, oni to aj tak hrotili, že mohli by sme mať zápas, ale ja hovorím, že ale ja 7-7 nepôjdem, ale že keď pôjdem do 8-4, tak hej, ale mne to bolo také, že som ani nepredpokladal, že by išiel, ale keby išiel, tak určite super, podľa mňa to je aj súboj, ktorý by ľudí zaujímal, ale mám takú drobnú pohnutku, že možno by som chcel byť aj v tom Frankfurte, tam by sa mi strašne ľúbilo. Mám takú drobnú špekuláciu, som to ešte nikde nehovoril, ale neviem, či toho Cordera, či by to nebol dobrý zápas, že si to viem predstaviť. Lebo on niečo tam spomínal, že chcel by byť, vieš, na tom Frankfurte a mne to príde taká zaujímavá stupenka. A je to také, že by som povedal Ondrovi, že daj mi to jak odmenu. Že ti posledné 2 roky som podľa mňa to ťahal, tie akcie, že robil som, čo sa mohlo. Daj mi takú odmenu, že ten zápas tam, vieš, že aj ten zápas podľa mňa dáva zmysel. Myslím si, že ten Cordero má dobrý rekord, má nejakých koľko, 9-2 alebo 10-2, ne? Je to Nemec v Nemecku. Mňa v Nemecku poznajú, však som zostrel Ekerli. Ja nevidím dôvod, prečo tam niekde, hoci kde medzi tie zápasy mňa a Cordera nepichnúť, že myslím si, že by to bol zápas, že ne ani podľa mňa pre organizáciu a na veľkosť tej akcie by to nebolo ani podľa mňa finančne náročné. Myslím si, že by to bolo pre nich veľa muziky za relatívne akože nazvem to málo peňazí. Vieš, že dáva to všetok zmysel sveta. Že ja v Nemecku, Cordero, Nemec dobrým rekordom, neviem si predstaviť, čo by tam ako nesedelo na tom zápase. Že není to zápas, ktorý dáš podľa mňa, že prvé 2 hlavné. Nemyslím si možno ani, že to je úplne prelimsový zápas, ale myslím si, že niekde skoro na hlavnú kartu je to zápas, ktorý dáva všetok zmysel sveta. Takže za mňa prečo ne? Určitě, teď co slýchám šumy, tak by tam tentokrát mělo být i víc Čechů a Slováků, než bylo na té první stadionové akci ve Frankfurtu, takže mohlo by to dávat smysl a myslím, že moc lidí si neřekne o Cordera za odměnu, takže je to i tady v tom sympatický a kdy jindy než teď, potom se to udělali takový tahák. No, takže určitě držíme palce, aby to klaplo. Zároveň ještě ty si teda zmínil gameplan a podobně, seš teď vlastně pod head coachem Ferry Fodorem, který pořád ještě zápasí, ale teď se vnímám to, že se dal hlavně na tu trenérskou dráhu. A co jsem mi viděl, tak jste byli jako výborně takticky připravený, tak řekl bys něco k přípravě a celkově k Ferově přístupu? Vieš čo, podľa mňa, že proste Fero, on je podľa mňa, skrátka on nič iné nerobí než MMA, vieš, že mne to strašne sedí, že jak keby. Vieš, že keď si bol v škole, si mal nervy, napríklad, že na moju matikárku som mal nervy, lebo pre ňu nič iné než matika neexistovalo. Takže ty, keď si bol na hodine matiky, tak ona mala pocit, že to je celý svet a nič iné ju nezajímalo. Ty si tým pádom musel na tej hodine robiť len tú jeblú matematiku, vieš. A ja som taký, že mne toto hrozne sedí, že ja som sa veľakrát stretal v živote s tým, že niekde sme trénovali, ale ja som cítil, že ja som ako keby podľa mňa taký bifloško, že ja mám rád si odviesť prácu poriadne a som taký coachable človek. A mne robí na psychiku dobre, keď som dobre pripravený a viem, čo mám robiť. Nemám rád, keby, že mám rád, keď mám ako keby daný plán. A mne s Ferom vyhovuje to, že ja z neho cítim, že on nič iné, než to MMA keby nerieši. A že on viem, že keď máme nejaký zápas, on proste kúka toho supera, že nič nemusím robiť ja, ako keby, že on všetko spraví, ale ja som aj veľký špekulant, že ja veľa nad tým premýšľam, ale on vždy proste bez toho, aby som mu musel niečo hovoriť, on presne povie to, čo si ja myslím, že by tak skrátka malo byť a perfektne rozvrhne ten tréning a proste mám pocit, že vždy to rozloží, takže
nájde takých kľúčových 4, 5, 6 bodov, ktoré bude nutné robiť a celú prípravu postaví okolo nich. Proste ja už mám potom tie veci tak zažité, že ako keby neviem ani nerobiť iné, vieš, takže mi to strašne vyhovuje, že on je podľa mňa v tomto úplný génius a hlavne, že strašne dlho sa poznáme a on pozná, čo sú moje motivácie, on vie, jak sa cítim, on vie, čo mám rád, jak ja rád trénujem, jak to celé mám a proste on jak keby nič nehovorí, ale ja cítim, že on to celé tak tomu prispôsobí, ale nijak na silu, že proste my sme taká hrozne dobre zohratá dvojka, že ja si neviem predstaviť ani, že by ma trénoval niekto iný než on, že ja mám úplne vtedy taký pocit, že aké býva, musím odrobiť to, čo mi povie a vyhrám zápas. Vieš, len to musím proste odrobiť a len to je akože výhoda, nevýhoda, že je moc veľký pedant, že proste tie tréningy majú barkedy 2 hodiny a to nekonečne ťa týra proste s 3 vecami a je toho niekedy, že veľa. Proste až hovorím, že ty kokot, že to je zbytočné, ale vlastne v konečnom dôsledku není, lebo potom ja už ani neviem robiť iné, než to, vieš, že takže super. Jo, určitě zní to výborně, že pak nad těma věcma nemusíš přemýšlet, že prostě umí tvoje No, tělo a máš tak zažitý. no. Pavle, máš další otázku nějakou? Jo, ale mě jenom napadlo ještě právě, jak jsi mluvil o tom Corderovi za odměnu a celkově na té tiskovce jsi mluvil, jako, že jsi accompaniment, což tak jako vnímám, že teď opravdu jako tomu OKTAGONu děláš službu a myslím si, že minulosti to třeba tak nebylo. Já jsem měl takový jako dojem, nebo byly nějaký šumy jako třeba před lety, že trošku mezi tebou Ondrou nebo tebou OKTAGONem to trošku třeba skřípe. Víme, že ne každý bojovník má rád takový to, že mu řeknou buď tam na natáčení, přijeď do Německa na Amsterdam a tak dále. Tak kde vlastně se to třeba změnilo, nebo jak to vůbec bylo? Třeba bylo to jako takhle, že jsi to úplně jako nevyhledával? No keď som bol mladý, tak vieš, bol som mladý, taký radikálnejší som bol a samozrejme takisto ani my sme v tej kariére neboli tak ďalej, vieš, že potom zase keď sa, že zmenilo sa to vtedy, keď ma akože jednak Ondro podržal po tom prvom zápase s tým Jungwirthom, že tam sme mali taký pekný moment, že na mňa tak nezanevrel a sme si potom volali a pekné slova mi povedal, že to má tak akože som si povedal, že dobre, ale skôr som to pochopil potom, že keď sa mi začalo dariť, takže sme si vedeli tak biznisovo viacej sadnúť a tam som pochopil, že dobre, keď ja položím prácu na stôl, tak viem byť za to odmenený, ale že vyžadujú od to nejakú prácu. Vieš, a odtedy sa to tak ťahá, že vidím, že ideme si jak keby tak naproti, ale v rámci takých akože profesionálnych vzťahov, vieš, nič, že jasné, že mohlo by byť Barčo lepšie a Barčo sa ťažko jedná, ale vidím, že to ide, vieš, že keď máš výsledky a ideš aj ty tomu naproti, tak dá sa, vieš, že dohodnúť. A tak na základe toho, vieš, som teda takže OK, lebo tie posledné zápasy zatiaľ sme si vedeli vyhovieť, viac menej, takže nemôžem povedať nič, vieš, že čo sme sa dohodli, to platilo. Jednania ako keby vždycky nejaké, keď sme niečo mal som pripravené, alebo tak bolo aj relatívne rýchle, takže že všetko ako z mojej strany všetko sedí, vieš, že a takisto ja sa snažím robiť v rámci svojich možností, čo to ide, len hovorím, že predsa ako vravíš, vieš, že niekedy ma to prekvapí, že zase tento Slavin by bol moc, vieš, ale poviem si na konci dňa, že OK, spravím to a zase potom, vieš, na budúci sa pripomeniem ja, že ale toto, vieš, a zatiaľ to tak fungovalo, že som mal taký pocit, že nemusíme si nejak hovoriť, že ale ja som spravil toto, že sme na takej vlne, že sa kápeme, čo od seba očakávame. A kým to držím v tejto rovine, tak mám pocit, že všetko funguje a som spokojný. Super, a hele, blížíme se půl hodině, nebudem tě zdržovat, ale ještě ti chcem dát prostor vlastně vypromovat nový projekt, který si teďkon oznámil. Pro mě jako, je to relativně osobní, mám taky nějaký jako s biologickým otcem nějaký zkušenosti a vězení a tak dále, takže pro mě to je takový jako zajímavý a vůbec i to promo, jako to přeostření z tebe na tátu, jako to za mě bylo silný, tak jenom jestli to chceš uvízt a nějak nalákat fanoušky. Jasne, môžem, že dobre si mi s tým nahral, lebo ja jak keby ja by som sa chcel, neviem, ja mám taký pocit, že sa viem baviť s ľuďmi, aj sa rád s ľuďmi bavím. A ja si myslím, že to MMA ma ešte k tomu v živote naučilo, jak keby tak reálne veľmi rozmýšľať a pýtať sa a zaujímať sa. A nebavia ma vždycky nejaké ako generické rozhovory, skôr tak ako keby hlbšie a hlavne tento s tým otcom, že mi príde presne taký, jak si povedal, že ja to reálne robím pre takých ľudí, že podľa mňa kto si to zakúpi a kúkne ten rozhovor, ja si myslím, že si môže ako keby cez to spraviť vlastnú terapiu s otcom, lebo podľa mňa to je ako keby vyslovene až
že terapia s tým človekom, že ja som sa tam s ním bavil o veciach, o ktorých sme sa v živote nikdy nebavili, že ja som sa nikdy s ním tak úprimne keby nebavil, že ja som bol prekvapený, že on to dokázal a že to spravil, že takýto rozhovor. Takže preto je keby, že ja to neponúkam len ako rozhovor, že s niekým nejaký, ale na základe toho, jak ma ľudia poznajú a ten príbeh, tak si myslím, že veľa ľudí je jak ty, že keď to zbadajú, že im to normálne vo veľa veciach keby pomôže. Aj jeden človek už mi písal, že wow, že fakt mám aj ja s otcom takú a takú halus, že dobrý rozhovor a toto. Čiže ako keby ja si uvedomujem, že keď niečo robím, a očakávam od toho teda aj ja nejaký, teda, že to je nejaké platené platforme, takže ako musí to byť niečo, že tým ľuďom ponúkam ako keby nejakú hodnotu, vieš, takže mňa baví to, že pre mňa je taký hec a viem si to predstaviť ako takú ďalšiu vec do budúcna robiť po MMA, že keby ťahať z ľudí takú časť seba, ktorú inde možno nevyťahli, alebo možno ani nevedia, že takí sú, alebo že takú majú, vieš, a myslím si, že mám na toto niekde taký trochu skrytý talent. A takže tak. Lenže veľa ľudí mi hovorilo, keď som bol aj mladší, že urob si nejaký podcast alebo niečo, aj som taký bol, lebo to je populárne jedno s druhým, ale nedozrel som vtedy ešte na to, lebo moc som na to pozeral také, že však viem rozprávať a je to populárne, ale to není tá správna pohnutka. A teraz to dospelo do toho bodu, že ja to keby sa teším robiť ten rozhovor, vieš, že a mi to tak sadlo, že tu si robíme MMA a tu je taká vec, ktorá ma tiež baví robiť bokom, že vždy som chcel ako keby popri MMA niečo robiť, ale ne niečo, čo by ma ťahalo od toho MMA veľa, vieš, a teraz vidím to na veľa ľuďoch, ktorí keď napríklad, že podnikajú, alebo robia niečo iné ako MMA, im to veľa bere energie, ako keby, alebo priestoru, alebo času, vieš, ale tento podcast je niečo, čo mňa ako keby tak baví robiť, že jasné, že je okolo toho nejaká robota a musí si to odpromovať, ale v konečnom dôsledku je to niečo, ako keby na čo mám vlohu a je mi to jak také druhé hobby, že nemám to, vieš, takže jasné, že keď niečo robíš, tak nejaká robota za tým je, len to som hovoril, že ja nejsem moc technický týpek, ale došli mi do života ľudia, ktorí mi s tým keby pomohli a sami navrhli, že či to neurobíme. Veľmi dobre si sedíme a takže si myslím, že toto by mohla byť taká ako keby vec, ktorá mi pôjde a ma bude ako keby tiež naplňať popri tom MMA, lebo podľa mňa tiež nie je dobré to MMA, že keď nejsi kokot, lebo podľa mňa ľudia sú zmotávajú, že ty z toho MMA nezarábaš podľa mňa tak veľké peniaze, keď nejsi nejaký, že elit, vieš, keď nejsi nejaký kokot v UFC alebo nejaké top organizácii alebo úplne oné, takže mňa veľakrát zväzovalo, že ja milujem robiť to MMA, ale ako keby, vieš, ty keď stárneš a zrazu ty do niečoho dáš strašne veľa námahy a furt si dobitý, rozjebaný a vlastne nevieš, kedy sa môžeš zraniť, kedy to môže stopnúť a není za to odmena, ktorá ťa dá do nejakého životného, existenciálneho kľudu, tak sa to nerobí jednoducho a potom ti to stále prípada jak nejaká taká kokocká robota. Vieš, čo myslím? Než to podľa mňa, keď niekto má nejaký, že to MMA vieš robiť tak viacej v kľude, tak si keby lepší. A ja si toto od toho veľa sľubujem, že ja som dlho už bol na tom tak, že kokot to MMA jebať, že proste ma to strašne baví robiť, ale nebaví ma furt na nejakého sponzora a peniaza, toto, vieš. A teraz mám pocit, že ja sa dostávam do takej fázy, že ja to MMA teraz robím hrozne z chuti. Že ja to mám také, že ja milujem o 7 ráno ísť s tými kamarátmi mojimi proste trénovať, lebo už je to taká, neviem, nejaká súčasť, že proste, že som pochopil, že mňa ten fighting proste baví robiť, ale nebaví ma vtedy, keď je to ako keby všetko a to jediné, čo mám robiť a je mi to zároveň aj robotou. Vieš, je to proste zrazu sa mi stane z hobby práca a to však poznáš proste, že jednoducho skrátka to není vôbec dobre. Takže mám pocit, že všetko tak správny čas došlo, takže tento nový podcast je, že ja nerad hovorím také, že podcast do piče, lebo dneska každý kokot mám pocit, že keď nemá čo robiť, tak ide si urobiť podcast, vieš, ale sú podcasty a podcasty samozrejme, vieš, že kde sa riešia veci a kde sa aj robia kokotiny. Takže teraz mojou úlohou je presvedčiť ľudí, že není to len taká nejaká vec ďalšia, ktorá chce zarobiť na nejakej vlne alebo trende. Preto ani som do toho nevstúpil s tým, že od toho v momente očakávam veľké veci. Proste ja som pripravený tak, jak to bolo s MMA-kom, že možno to bude trvať aj rok, aj dva, kým tí ľudia sa nejak pochopia, že čo tým chcem ako keby priniesť. Som s tým aj úplne akože OK, že nech pochopia, čo tým chcem priniesť. My jsme to řešili s Pavlem, že podcast má dneska každý, ale jestli ho někdo jako z té MMA komunity má mít, tak to je právě Robo Pukač a je to teda na Hero, ale nezazněl tady název ještě projektu. Je to, že Pod ringom sa to volá. Spolu, Pod ringom. Aha, tak si to určitě všichni najděte, má to velkou hodnotu rozhodně. Zároveň vy jste s Ferim ještě měli projekt Fighting Slava, tak to tam už nenavazujete asi. Akože chceli by sme niekde v budúcnosti, len tiež nemáme na toho človeka, ako keby, ktorý by nám to teraz točil, aj keď ako by to asi možno nebolo nejak že úplne ťažké zohnať, ale úplne ťažké, ale bolo by ťažké zase nájsť niekoho a
vytvoriť si s ním medziľudský vzťah, aby nás pochopili, jak to chceme mať natočené, aby nás poznal. A ja, vieš, Fighting Slava už je proste pojem, to už je náš gym, to a to bude v budúcnosti ako keby náš gym, čo chceme spraviť. A ja verím tomu, že aj toto príde tak prirodzene, že budú proste trénovať okolo nás nejakí mladí chlapci a verím, že jeden z nich dojde, že ja som Jebko, čo točí videa, keď chcete, ja vám to spravím. A tým, že spolu budeme už tráviť čas, nás bude poznať, že zachytí ten vibe, ktorý proste ak keby máme a chceme priniesť, vieš, lebo darmo ti niekto niečo natočí, aj môžu ľudia natáčať aj dobre, aj tento kameraman, Kalan, ktorý sme mali, že on akože technicky podľa mňa točil dobre aj všetko, ale podľa mňa nevychytal dobre ten vibe, že moc to chcel tak, že moc jak keby tak komerčne a pre ľudí, ale ja to chcem tak osobite proste, lebo aby to bolo aj fighting, aby to bolo aj špinavé, aby to bolo aj lenivé, aby to bolo proste také naše, však nás poznáš, Honzo, víš, že proste ja, takže chcem, aby to malo ten náš ako keby vibe, lebo iba tak priťahneš tých ľudí potom, ktorí tomu budú fandiť, ja nemám záujem proste robiť niečo pre niekoho, kto to chce nejaké mať. Ja to chcem proste robiť také, aké mám a nech si to také kúpi. Vieš, že už som taký ako keby unavený z tohto sveta, mi príde taký prestimulovaný, že všetci všetko robia tak, aby to všetkým čo najviac ľuďom ľúbilo a mne už toho jebe, vieš, že som z toho taký unavený. Takže na druhú stranu, preto aj ten podcast, viem, že bude trošku taký boj, lebo všetci si to zaradia, že ďalší fighter robí teraz podcast, lebo to je moderné a tak to budem bojkotovať. A som na to aj pripravený a preto takto postupne tou mravenčou robotou, jak s MMA-kom si tých ľudí natiahnem, ale budem to robiť proste podľa seba s takými hostiami, akými chcem ja, aby Robo nám vypadnul, nevím, jestli mu někdo nezavolal náhodou. Tak chvilku počkáme ještě. A případně to byl hard zpátky. No, ešte raz, povedz. Ne, jsem čekal, jestli se vrátíš, nebo ne, jestli ti někdo nezavolal, nebo to, tak vrátil ses. No a iba to som chcel, víš, že ten záver, takže všetko v poradku. Hele, za nás asi všechno, myslím, že to bylo vyčerpávající, všechny ty témata, které jsme chtěli probrat, jsme probrali, takže ti děkujem za tvůj čas na podcast, hodíme link k nám, takže nalákáme naše fanoušky na tvůj podcast. Uvidíš, Ježiš, to by ste boli svetoví, to vám veľmi pekne poďakujem, chlapci, moji zlatí. Případně nachytáš a plus mě napadlo teď, že uděláme reel z toho, z té jakoby výzvy Cordera, že to zkusíme trošku podpořit, uvidíme, samozřejmě hodně brzo ten turnaj se bude teprve skládat, ale myslím, ani, že to vieš čo, ani nemusíte, lebo ja mám pripravenú takú svoju vec, Okay, tak spravím, ale však vy robte, čo chcete, to je váš podcast. Dobro. Dobre. Děkuji za tvůj čas, ale ať se daří a ideálně, ať v tom Frankfurtu to vyjde, nebo jakýkoliv jiný zápas. Ďakujem veľmi pekne, chlapci, moji zlatí. Ahojte, čaute, ďakujem za pozvanie. Díky, mějte se. Čaute. Ahoj. Já jsem předtím řekl, jestli to stopneme, měl jsem vyplay mikrofon, takže